že o čo sa tu jedná zase. S ním. Kate, Filip, Kyle. Nepáči sa mi až tak. Dáme si ho na žensku, no. So ženskou na čo? Nie. No nie. To čo má znamená teraz ženy a vieš to, ja neviem teraz, ale no tak ja nechá. Teraz vyzerám naozaj, že som na ženy, som ráč. Keď chlap, ale ten doktor napravo nevedel dať, že od vás naľavo, alebo čo, no teraz na dvojku ich dá. No, tak vidíš to. Tak on môže byť, no. Takže on, tak ešte dobre. Počkaj, čo by sa stalo, keby som dala tak. Ja som mohla normálne krútiť ďalej. Nie. Späť všetko. Jednotku si dáme krásne, asi nájdeme. Môže byť.